Sme na Orave 6:30 ráno, -10 stupňov Celzia. Skupinka 9 špecialistov na odstrel lavín odchádza do spáleného žľabu. Situáciu tam boli obzrieť už včera a sondy neveštili nič dobré. Veľká pravdepodobnosť, že to spadne. Horskí záchranári idú do obrovského rizika, aj malé zaváhanie či neopatrnosť môžu mať fatálne následky. Pri výstupe sa traverzujú dva lavínové žľaby, ktoré už aj v minulosti sa stalo, že počas tých výstupov padli. Našťastie za každým pomedzi chalanov, nie s chalanmi. Aj teraz intenzívne snežia, hore na Salatíne sa dá očakávať biele peklo. Vietor dokáže tony snehu preniesť za pár hodín na úplne inú stranu. Dolinou by mali otriasť dva výbuchy, či sa masa snehu pohne, je ale otázne. Máme za sebou 10 kg plastickej trhaviny. Po 2 hodinách brodenia sú na mieste, všetko musí výjsť na prvý pokus. Záchranárov však prekvapí, čo počasie za pár dní dokázalo. Robili sme snehový profil a hore bolo 320 cm snehu. Lavínou však pohne až druhý odstrel. Tony snehu sa zosunú do údolia a v lyžiarskom stredisku na Zverovke môžu na svah pustiť prvého lyžiara. Tesne potom my sme teda aj prelyžovali, takže zjazdovka je bezpečná. Na týchto záberoch zo západných Tatier však môžete vidieť silu obrovskej lavíny. Jej 150-kilometrová rýchlosť nedá človeku veľa šanci na prežitie. Takto zmietla figurínu. Pri záchrane rozhodujú minúty, pomôcť vám môže aj takýto lavínový batoh, vďaka ktorému by ste mali ostať na povrchu lavíny. Šanca na prežitie sa zvyšuje a tento vynález spolu s lavínovým vyhľadávačom by už mali patriť do bežnej výbavy extrémnych lyžiarov a skialpinistov. Všetci záchranári majú takýto vák a od 3. stupňa vyššie sme povinní v teréne takéto vaky nosiť. V západných Tatrách stále platí rizikový stupeň padania lavín a vzhľadom k tomu, že mrznúť a snežiť neprestáva, lavínová situácia sa zrejme tak skoro výrazne nezmení. Salatínska dolina by po dnešku mala byť ako tak bezpečná, naopak Žiarska ostáva pre turistov aj naďalej uzavretá. Ján Tribula, televízia Markíza.